Dňa 2. septembra sa pred našou školou Via Humana uskutočnilo slávnostné zahájenie nového školského roka 2013-2014. Po prázdninách sme sa všetci znova stretli. Už bez minuloročných štvrtákov, ale privítali sme nových prvákov, ktorých bolo tento školský rok v hojnom počte. Pani riaditeľka nás spolu s pani zástupkyňou privítala pekným príhovorom. Zahájenie moderovala naša spolužiačka Monika Rozborilová a o program sa postarali Kamila Kozinová a Mário Fiantok svojím spevom. Po pestrom programe sme sa my, starí študenti, odobrali do svojich učební a tých nových si pred školou rozdielili jej profesori a posprevádzali ich po humanuske, aby sa tu vedeli aspoň trochu orientovať. Ale to je v poriadku, pretože aj my už sme štvrtáci, ale hocikedy doteraz nevieme, kde sa ktorá učebňa nachádza. Sociálno-psychologický výcvik sa realizuje v samom počiatku prvého ročníka, kedy sa začínajú realizovať prvé skupinové procesy v novom prostredí a novom kolektíve. Žiaci počas výcviku pracujú samostatne a v skupine, môžu používať odbornú literatúru, získavajú informácie z doplnkových zdrojov a samostatne interpretujú získané informácie. Pojem sociálno-psychologický výcvik používame na označovanie systematicky plánovaného prístupu na ovplyvňovanie skupinových procesov a skupinového správania. Členovia skupiny si zrozumiteľne oznamujú svoje názory v procese komunikácie. Musia teda prebiehať procesy systematického riešenia úloh, aby sa nestrácal čas zbytočným dohadovaním. Sociálno-psychologický výcvik umožňuje každému členovi skupiny experimentovať so svojím správaním. Každý si tak môže overiť, aké dôsledky majú nové prvky v jeho správaní. Úspešnosť psychologického výcviku v rámci je tradičných podmienená skalických dní sa 12. septembra 2013 konali oslavy založenia súkromnej strednej odbornej školy Via Humana. Oslavy sa konali v kultúrnom dome Skalici a začínali programom, ktorý si pre školu pripravili bývalí aj súčasní profesori, študenti a ostatní zamestnanci školy. Na túto slávnosť boli pozvaní rôzni významní hostia, ako napríklad primátor mesta Skalica, inžinier Stanislav Chovanec, ktorý nás potešil svojím príhovorom. Ďalej riaditeľka Asociácie súkromných škôl a zastupitelia zo Združení súkromných škôl Čech, Moravy a Slezska. Študenti si pre tento výnimočný deň pripravili bohatý program plný hudby, tanca, spevu a akrobácie. Kultúrny program sa skladal zo spomienok na uplynulé roky a bol sprevádzaný prezentáciou, kde boli použité staré fotografie alebo videá. Na záver programu vystúpila riaditeľka školy magistra Dana Dorotea Mikulová. Plná emócií a dojatia poďakovala všetkým, ktorí mali na programe svoju zásluhu a takisto tým, pre ktorých bola alebo je Via Humana súčasťou života. Keep up the pace, and I'll reveal my strength to the whole human race. Yes, I am prepared to stay alive. I won't forgive. Vengeance is mine, and I won't give in because I choose to thrive.
Dňa 25.9.2013 sa študenti Samuel Milota, Tomáš Bartal, Dominik Drahoš, Denis Babiar, Marek Močuch, Matej Renováček a študentky Eva Ščepková, Natália Masárová, Eva Patusová zúčastnili školských majstrovstiev Skalického okresu v cespolnom behu študentov a študentiek stredných škôl. Preteky sa konali na povetiernom mlyne v Holíči. Pretekov sa zúčastnilo 6 trojčlenných družstiev študentov a 2 trojčlenné družstva študentiek zo Skalického okresu. Študenti Via Humana boli začlenení do 2 družstiev Via Humana A a Via Humana B, pričom družstvo A obsadilo 5. miesto a družstvo B 2. miesto. Študentky vytvorili jedno družstvo a celkovo obsadili 1. miesto. Postup na majstrovstvá Trnavského kraja. V kategórii jednotlivcov obsadil študent Tomáš Bartal 3. miesto a v kategórii študentiek obsadila Eva Patusová 1. miesto a Natália Masárová 2. miesto. Cespolný beh Piešťany. Dňa 2.10.2013 sa študentky Petra Koprnová, Natália Masárová, Eva Patusová zúčastnili školských majstrovstiev Trnavského kraja v cespolnom behu študentiek stredných škôl. Preteky sa konali na vonkajších priestranstvách v Lodenici Piešťanoch. Pretekov sa zúčastnilo 6 trojčlenných družstiev študentiek z Trnavského kraja. Družstvo študentiek Via Humana celkovo obsadilo 5. miesto. V kategórii jednotlivcov obsadila Eva Patusová 10. miesto, Petra Koprnová 17. miesto a Natália Masárová beh ukončila pre zdravotné problémy.